Čas vôbec nie je taký, aký sa nám zdá. Nepohybuje sa len jedným smerom, budúcnosť existuje zároveň s minulosťou. Albert Einstein. What's interesting is on a quantum level, like everything in time is happening at the exact same moment, past, present, future. Takže budúcnosť je takisto reálna ako minulosť. Existujú kvantové vlny, ktoré smerujú z minulosti do budúcnosti. Pomocou našich myšlienok vysielame energiu. Myšlienky sa rozširujú nielen priestorovo, ale i časovo. So what we see as physical reality, like look out your door and you see your street and the trees and other houses, but imagine if you kind of like just turn your head and, and you see that same location, but it's 1940. Turn it again, and it's 1700. Turn it again, it's the year 3000. It's the same place, and you can just kind of look through every timeline. That's all happening at the same moment. Manipulujete s pravdepodobnosťami tak plynulo a v skutočnosti tak jednoducho a prirodzene, že sa len zriedka pristihnete pri zmene kurzu z jednej pravdepodobnosti na druhú. Your brain is a transducer. So you're literally taking waves of potential, low frequency, high frequencies. Čas vôbec nie je taký, aký sa nám zdá. Nepohybuje sa len jedným smerom, budúcnosť existuje zároveň s minulosťou. Albert Einstein. Naše súčasné, prítomné vedomie pevne určuje všetky možné udalosti v blízkej pravdepodobnej budúcnosti vďaka energii, ktorú vysielame práve teraz. Čas nie je vôbec lineárny, pretože všetko prebieha tu a teraz a lineárny priebeh času je len predstava, ktorú sme si predstavili a vymysleli.